Dobrý večer, milí priatelia. Volám sa Gabriela Lipková a budem vás sprevádzať dnešným programom. Hneď úvodom sme pre vás pripravili tento dialog. Dobrý večer. Ako sme povedali na začiatku nášho programu, tento program je náš slovenský, preto v tomto programe vám predstavíme Slovákov, ktorí sa svojou prácou zaslúžili o rozvoj Slovákov v Kanade, o to, že meno Slovensko sa stalo známe v celej Kanade a myslím si aj na celom americkom kontinente. Jedným z tých, ktorí v oblasti filozofie, histórie, literatúry, literárneho kriticizmu a samozrejme aj duchovnej služby je doktor Msgr Ján Rekem, ktorého dnes v štúdiu vítame. Dobrý večer, Msgr. Dobrý večer. Pán Msgr, ktorú vy sám považujete najdôležitejšiu oblasť vašej práce? Je to duchovná služba v rozšírení kráľovstva Božieho. Oslave Pána Boha prácou a službou našim blížnym, aby sme takýmto spôsobom mohli zaistiť večné i časné šťastie ľudí a celého pokolenia ľudského. Ďakujem vám, Msgr, odpoveď hodná katolického kňaza. Keďže ste sa narodili v Trenčianskej Teplej, je celkom prirodzené, že hneď po príchode do Kanady ste sa rozhodli oboznámiť kanadskú verejnosť, francúzsku, anglickú, samozrejme aj slovenskú, s krásami teplanského folkloru, teda aj slovenského folkloru. Ktorú z prác napísanú v neslovenskom jazyku vy považujete za najcennejšie a prečo? Ohľadom folklóru považujem za veľmi cennú monografiu o Štefanovi Strakovi, ktorý veľmi krásne malby robil, čo sa týče teplánskeho folklóru. V jeho práci pokračoval Jan Šandora, ktorý bol jeho žiakom, a potom Jozef Satin, ktorý už mal širší obzor nie len teplánskeho folklóru, ale aj z východného a stredného Slovenska. Obraz mojej sestry namaloval v tom krásnom teplánskom kroji Satín a bol ho poslal mne ako pamiatku pred 28 rokmi, práve 2 roky predtým, než sa zabil, keď maloval cyrilometodejský obraz nad hlavným oltárom slovenského kostola v Hamiltone. Padol z lešenia a zabil sa. Veľká strata pre slovenské umenie. Pán Msgr, vaša tvorba a tvorba každého národovca rozhojňuje národné povedomie, národné cítenie v ľuďoch. Ktorú z prác napísanú v neslovenskom jazyku z tejto oblasti vy považujete za najdôležitejšiu? Je to slovenská literatúra a národné sebavedomie pred Bernulákom. Obyčajne naši priatelia, ktorí napadali našu identitu, tí tzv. Priatelia, tí hovorili, slovenský národ začínal len od Bernuláka, lebo ten separoval sa od západných bratov. A keď som študoval, pracoval na svojej doktorskej tézi o Štefanovi Dubnicajovi v rukopisoch z Dubnice, z Teplej, vtedy som videl, že u týchto našich predchodcov Bernuláka je taká veľká láska k slovenskému národu a že hlásali otvorene slovenskú identitu a nie len to, ale bojovali za práva, ľudské práva Slovákov v tedajšom štáte v Uhorsku a písali obrany ako Jan Baltazár Magín, Štefan Kapronaj, bojovali za práva nie len prirodzené ľudské, ale aj politické Slovákov ešte pred Bernulákom. A tam bolo ešte aj písmo sväté, ktoré bolo napísané práve vtedy, jak sa Bernulák rodil. Boli slovníky. 1648 v Trnave vyšiel slovník, ktorý bol už viac priklonený k strednej slovenčine ako k západnej. Syllabus kamaldulských mníchov, ten bol slovník a gramatika slovenskej reči, ktorá bola bližšia strednej slovenčine ako západnej. Bernulák toto všetko systemizoval. Vyvolil síce západnú slovenčinu, ale to bolo
to, čo žilo v našom srdci a v našom národe. Samostatná slovenská identita, totožnosť. Ďakujem vám, monsignor. Je to určite debata na celý večer. V roku 1964 svätý otec Pavol VI ocenil vašu, citujem, plodnú literárnu aktivitu a úmornú prácu vo Vinici Pánovej, ktoré sú tak milé jeho svetosti svätému otcovi. A udelil vám hodnosť pápežského komorníka s titulom Monsignor. Ako si vy spomínate na tieto chvíle? Mojím štúdiom bola nie len história slovenského národa, ale filozofia histórie našeho slovenského národa. A tu som našiel, že pokladom tejto filozofie histórie slovenského národa bola cyrilometodejská idea. Bola to tá zlatá niť, ktorá sa tiahla históriou celého nášho národa od začiatku cyrilometodejskej doby až po dnešné dni. A nakoľko pán arcibiskup Níčej a arcibiskup Fláv, potom kardinál Fláv, videl túto prácu a ocenili si tú duchovnú stránku, náboženskú i národnú v tejto mojej práci, na jubilejný rok 1963, koncom toho roku požiadali Svätú stolicu, aby túto moju prácu v cyrilometodejskej ideji a odkaze cyrilometodejskom pre náš národ odmenili tým titulom pápežského komorníka monsignora. Ďakujem, monsignor. Ešte nám môžete povedať o vašej práci, kde hovoríte o biskupoch Nitry? Táto kniha je históriou biskupov Nitry a začína v 4. storočí, kedy svätý Ambrož poslal kráľovnej Fritigil, ktorá bývala v Nitre spolu s jej manželom kráľom, biskupa Suniasa. Ten bol chórovým biskupom tam. A pohyboval sa po celom území, kam sa zjahalo kráľovstvo Fritigild a Rolanda. Tento biskup bol dlhý čas sporný. Až v 70. rokoch pri Komárne našli mŕtvolu, našli kostru, ktorá mala biskupské rúcho, mala biskupskú korunu, biskupskú palicu a biskupský prsteň. A týmto sa potvrdilo, že tá, čo niektorí chceli označovať len ako za legendu, že to nebola legenda, ale bola história, a vlastne prvým nitrianským biskupom bol biskup Sunias, ktorý s 38 misionármi bol poslaný svätým Ambrózom do územia nitrianského. Monsignor, ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše oboznámenie nás a slovenskej verejnosti s vašimi prácami. Ďakujem vám ešte raz. Dobrú noc. Dobrú noc. A teraz nám pani Varačková, literárnym menom známa ako Miroslava Tatranská, rozpovie poviedku, ktorú sama pripravila. Prvé Vianoce v Kanade. Písal sa rok 1968. Centrum mesta starobilého Quebecu sa pomaly vyprázdňovalo. Len sem tam bolo počuť veselú vravu rýchlo prechodiacich chodcov s plnými náručami pestrofalebných balíčkov. Každý sa vracal do tepla rodinného kruhu, strávi tak ako po každý rok tých niekoľko magických hodín pod rozžiareným vianočným stromčekom. Uprostred davu chodcov v strede mesta sa ocitlo mladé dievča, ktoré len pred niekoľkými týždňami prekročilo Atlantický oceán. Opustilo svoje rodné Slovensko tak ako tisíce jej krajanov v snahe utiecť pred barbarskou čižmou okupantov, ktorí pred niekoľkými mesiacmi pošliapali poslednú nádej národa po demokratických reformách. Prechádzajúca po vymierajúcich ulicách s rozšírenými očami hltala vysvietené výklady, započúvala sa do vianočných melódií, ktoré jej tak živo pripomenuli domov. V duchu spomínala na chvíle detstva, na štedrý večer spoločné modlitby koledy. Nie, nebolo tých darov veľa pod jej rodičovským vianočným stromčekom, lebo povojnové časy boli ťažké. Ale aká veľká radosť bola z nich a aké nevyslovné puto lásky zväzovalo jej rodinu. Vtedy, v tom momente, pocítila strašnú túžbu vrátiť sa k vianočnej idyle, tak ako za detstva.
S posledným autobusom sa vyviezla na konečnú zastávku, skoro až na okraj mesta, a začala blúdiť stichnutými ulicami. Ako zlodej sa prikrádala k rozžiareným domom, pozerala sa cez okna, ako rodiny sadali v štedrovečernej večeri a rozprávali sa navzájom uprostred pobehujúcich detí. Zaujatá svojimi myšlienkami si nevšimla, že sa jej mráz začal zahrízať do tváre a do rúk, telo sa triaslo pod slabým kabátom od armády spásy. Následkom klesajúcej teploty zmysel a úsudok bol otupený. Oči sa jej začali zatvárať, telo ochabovať. S obrazom krásnej rodiny idyly Vianoc, ktorá bola v takom strašnom rozpore s hluchou samotou jej izbietky, ktorej prežívala deň za dňom, klesla do čerstvo napadnutého snehu. Po niekoľkých minútach otvára oči. Pretresí v dojme, že sa nachádza za obrovskou snehovou horou. Pred ňou stojí vysoká postava muža oblečeného v bielom rúchu. Jeho oči sa jej pozerajú priamo do tváre. Z celej tejto bytosti sála podivné teplo a láska. Muž k nej naťahuje ruky a hovorí: "Poď, dcera moja, vstaň." Uvedomujúc, že sa rozpráva s Ježišom Kristom, dievča povie: "Prečo si ma, Bože, opustil? Prečo musím takto sama blúdiť ulicami cudzieho mesta? Hľadala som slobodu a pravdu a preto som opustila svoju vlasť. Čo som našla? Opovrhnutie od novej spoločnosti a samotu štyroch stien mojej izby? Nik ma tu v tejto krajine nepotrebuje. Nikoho nezaujíma, prečo som sem prišla. Viem, veľakrát som zhrešila. Veľakrát som si myslela, že ťa, Bože, už nebudem potrebovať. Áno, zabudla som na teba. Prečo prichádzaš práve teraz?" Biela postava sa pohla, znova prehovorila: "Mýli sa, dcera moja, keď si myslíš, že som na teba zabudol. Aj keď ty si na mňa zabudla, ja som bol vždy pri tebe, hotový ti pomôcť, keď ma zavoláš. Vstaň, dcera moja, prestaň smútiť. Tvoje viny sú ti odpustené pre tvoju úprimnosť a veľkosť tvojej lásky." Po tých slovách postava zmizla a naša mladá emigrantka upadla do hlbokého spánku. Druhé ráno precítla v cudzej izbe. Do tváre sa jej pozerá cudzí starší muž s vážnym výrazom na tvári. "Kto ste?" skríkla. "Čo robím v cudzom dome?" "Uspokojte sa," prehovoril cudzí muž. "Boli by ste určite zmrzli v tom minus 30 stupňovom mraze, keby nebolo tej záhadnej postavy muža oblečeného v dlhom bielom plášti, ktorý zastavil môj taxík a ukázal mi prstom miesto, kde ste ležali, už skoro celkom zasypaná snehom. Chcel som sa dotyčného opýtať, kto ste, ako ste sa tam za mesto dostali, ale keď som sa obrátil, tej postavy tam už nebolo. Mali ste šťastie. Vracal som sa z mojej poslednej taxíkovej túry domov. Neskoro, lebo nemám svoje rodiny. Keď ste už ale tu a našťastie ste nezmrzli, azda budeme môcť spolu osláviť Vianoce." Ďalšia noc sa pomaly spúšťala na zasnežené mesto. Niektoré domy boli pusté a smutné. Iné veselé, plné džavotu. K tým veselým pribúdol ešte jeden. Dvoch osamelých ľudí, ktorí sa stretli, aby spoznali hĺbku Božej milosti a lásky, aby Vianoce 1968 nemuseli oslavovať sami. Veľa ľudových zvykov sa dedilo na našom rodnom Slovensku z pokolenia na pokolenie. Teraz vám ukážeme niekoľko ukážok z nich. "Šťastie, Bože, daj. Prišiel som sa opýtať, či vám radosť robíme, keď vám zvesť veľkú zvestujeme, že sa nám tejto noci Ježiško narodil." "Príďte, len príďte. Radi vypočujeme vašu novinu. Len príďte." "Sem pastieri, sem do Betlema, darujte dary, akému treba, kusíra mladého i mliečka sladkého, darujte jemu, panu našemu." "Heď za vratku, Fedoríčku!" "Šťastia, Bože, daj! Kde som sa tu vzal, fujaru som stratil, nemôžem sa rozhodnúť, kto by mi ju našiel, draho bych mu ju zaplatil. Dal by som mu takýto liar, čo by ma nič nekoštoval." "Študajnom,
Ale, moji milí radní páni, nemôžem tu dlho meškať, musím si na bratka Stacha zavolať. Sem sa, bratku Stachu, lebo ja tu vo veľkom strachu, lebo je tu veľa národa. Šťastia, Bože, daj! A čo sa ti, bratku Fedoríku, nejaká škoda stala? A či si mi nevidel ovce po betlémskych horách? Pa som ich videl! Kde jednu, kde dve, kde tri! A prečo si mi ich nezavrátil? Preto som ti ich nezavrátil, lebo som na nebi veľkú jasnosť videl a sám som zutekal. Hore preskočil, dolu preskočil, valachom kázal, aby brali krpce bačkory, že nepôjdeme jutrom do hory. Hej, a mne sa chyba stala, zabil mi vlko zvarohatého i baránka tarkatého. Keby nebol zutekal, bol by ho dreveným palošom rozsekal. Janoši, Janoši, kde je tvoj palošik? Tam hore, na hore, zaťatý v javore. Bratku Stachu, kde sa podev bača, čo v puteri palce máča? Lebo nám nechcú ovce dobre dojiť, ani syry dobre dariť. Tamto ide za nami, nesie súd páleného, napijeme sa všetci z neho. Viem sa, bača! Tu som, bača Beskor, bača z Rimavskej soboty. Nenaučil som sa žiadne roboty, len poza bučky preskakovať a švárne panenky milovať. Poza smrečky sekerečkou zvíjajúci, pána Boha milujúci. Teraz som bol v takom lacnom kraju, kde vínečko predávajú. Za 100 zlatých holbu vína, 5 peňazí bočku piva. Tak som sa napil, že som sa aj teraz potočil. Neotáčaj sa, ty pes ochleptaný, ale staň si vedľa bratka stachaného, napíme sa toho trungu válského. Zahorci, zahorci, dobrý sme paholci, dobrá zem pozdraví, čo obstojí s nami. Bratku, bača, kde si tam podev Kuba? Tam to ide za nami, gajdy sa mu potrhali. Sem sa, Kuba, bo tu sveta hrúza! Šťastia, Bože, daj! Tu som, Kuba, bez to zuba! Ovce sa mi mali po horách po dovách potratiť, nechceli ste sa žiaden po mňa vrátiť! Nebuď ty, Kubíčko, žiadnym voliarom ani ovčiarom, ale buď našim verným kamarátom! Budem! Kde si býval, Kubík, tak ja si bol mladý, preskakoval bučky, ja borové klady. Stálu z tebe, Kubo. Ďakujem ti, bratku Bača, stálo z tebe, Stacho. Ďakujem ti, bratku Kubo, stálo z tebe, Fedor. Ďakujem ti, bratku Stachu, stálo z tebe, Bača. Ďakujem ti, bratku Fedor, stálo z tebe, ty pes starý. Na duche mi ducha parí, budem takým mladý, ako si ty. Parí, poď dnu. Vytrhni mi popok. Pohúty pejú po našich dolinách. Hlasy vydávajú. Moji milí bratia, ideme si na malú chvíľku odpočinúť, lebo nás velice sen zmoril. Bratia, moji bratia, všetci ste pospali, len ste ma samého pri oknách nechali. Vydám na fašiangi, či ostanem panom zas, dajže mi svoj hlas. Či pôjdem za Ďurka, či mu budem na rok koničky poháňa, či mu budem na rok jeho veľký pán.
Kaluža, kaluža, daj muža. Vyže mosta, niže mosta, aby nemal nikde miesta, len u nás. Vyže lávky, niže lávky, aby nemal nikde stávky, len u nás. Tolka! Neodlievam, ale prilievam. Mládencov, vdovcov, kúpcov aj hudcov, aj tých maličkých chlapcov za sebou volám. Za mým telom, za mými šatami, za mými petami, za tým našim domom. Ja to nehovorím zo svojej moci, lež to hovorím z božskej pomoci. Tolka! Jaj, Bože, môj, to je tvoje prvé. Či som sa zlakla? Neboj sa, nevyzradím ťa. Ale ani ty mňa nesmieš. Čo, ty si tu s jablečkom? No. Ty a načo by tvoj Marky najisto... Vinšujem vám šťastlivé sviatky a hody, aby ste nepili pálenky ani vody, len vínečko rozoliš, tak milý hospodáru si svoju rodinku pri zdraví udržíš. Na záver by sme chceli popriať skoré uzdravenie pani Marte Konečnej, ktorá sa zotavuje po operácii. Pán Bohunický sa dožíva 90 rokov v týchto dňoch a chceli by sme mu popriať veľa zdravia. Tiež monsignor Rekem sa 12. decembra dožil 70 rokov. Prajeme mu hojnosť božského požehnania. Vám všetkým prajeme príjemné prežitie vianočných sviatkov a šťastný nový rok. Zaznieva tá krásna melódia, ktorá pripomína sviatky nášho detstva. Tukot srdca klope na dvere rodného domu. Doma si mama moja. A máš už jedličku nachystanú? Dovoľ mi pohľadiť tvoje starostlivé ruky, ktoré prestreli biely obrus na vianočný stôl, zažali plamienky sviec a naplnili izbu vôňou domova. Sviatočná chvíľa, otec môj, rozjasnila tvoju tvár. Sadneme všetci, tak ako voľakedy.
ku rodinnému stolu. Za oknami meký sneh pritíšil všetky zvuky. Pokojná, vzácná noc. Čas rozhýbal srdcia zvonom. Prihovárajú sa nám slávnostne, spájajú ľudské srdcia vzájomným dobroprianím. Slovo, čo vychádza zo srdca, má veľkú zázračnú moc. Nech je nám darom, z ktorého neubúda. Prajem vám do nastávajúceho roku, aby bol bohatý na stretnutia, v ktorých vám dobrí ľudia štedrým slovom rozmnožia spokojnosť a šťastie.